Je tu ďalší diel série Turecký s Jetim. Som v kapitole Národy, krajiny a jazyky. V Grécku je pekná pláž. V Grécku Yunanistan'da pekná güzel nejaká pláž bir kumsal existuje. Yunanistan'da güzel bir kumsal var. To je to isté. V Grécku je pekná pláž. Hovoríš arabsky alebo persky? Sen. Sen. Arabsky. Arabča. Alebo? Veya. Persky. Farsča. Hovoríš alebo vieš? Biliyor. A opytovacia častica. Musun. Farsča kolay mı? Perština je ľahká. Samozrejme. Môj starý otec je Irančan. Benim. Benim. Deden. Dedem. Farsča. Farsča. Nie, to by bolo, že hovorí. Je z Iránu. Doslova je to, môj detko je z Iránu. Yunanlar Yunanca biliyor. Gréci vedia po grécky. Alebo hovoria po grécky. Irán je veľká krajina. Irán, veľká, nejaká krajina. Irán, büyük bir ülke. Irán je veľká krajina. Jeho matka je Arabka. Onun annesi Arab. Yunanistan'da güzel bir kumsal var. V Grécku teraz bude pekná nejaká pláž existuje. V Grécku je pekná pláž. Tvoj jazyk, presnejšie váš jazyk, lebo je tam cizin. Váš jazyk je pekný, ale ťažký. Cizin, dininis, gizel a mazor. O Arab. On je Arab. Si Arab alebo Turek? Arab. Misin yoksa Türk müsin? Alex biraz Yunanca biliyor. Alex trochu po grécky vie. Alex hovorí trochu po grécky, aj tak to môžeme preložiť. Gréci vedia po grécky. Yunanlar, Yunanca bilior. Kardeşim Yunan. Môj súrodenec je Grék. Bu güzel kedi İranlı. Táto pekná mačka je z Iránu. Bukizel, kedy Iránli. Irán büyük bir ülke. Irán je veľká krajina.
Sizin diliniz güzel ama zor. Vaş yazık. Je pekný, ale ťažký. Sen Arapça veya Farsça biliyor musun? Ty po arabsky alebo po turecky? Sen Arapça veya Farsça biliyor musun? Po persky. Takže vieš po arabsky alebo po persky? Perfektne.